počítali hlasy, tak ako ste to napísali na tej papiere. Budem to hovoriť tak, aby ten, kto zvýťazil, aby mal teda nejakú aureu. Takže zvýťazil v našej súťaži pán Šipeky, dostal 21 hlasov. Tesne pod ním je bývalý a súčasný predseda Palťan a Sklár, 19 hlasov. 19, potom máme prvá s 18. A spoločne Kriko s Beňom po 15. Ludvík má 10 ako prvý náhradník a Kleman 9 ako druhý náhradník. Toto odoznáme kontrolu revíznej komisie a aby som mohla skontrolovať. Čo sme chceli, už sme tam dopísali.